alebo pamätajte si, že takmer posledný krát do nosa a dole spolu, spojovací ťah je sám. Až hore, hej. Dvě sarfaty. Vidíte? Tak tu. A takto. Hľadalo, že A čiže si to uloží hore. Musím ísť hore. To obočie. Išla ešte hore, vieš. A poďte lokálne. Dobre, tak začnem tak.